V minulých dňoch poctil naše mesto svojou návštevou veľvyslanec Kubánskej republiky. Jeho excelenciu privítal krupinský primátor inžinier Vazan, v ktorého sprievode sa všetci pobrali do reprezentačných priestorov mestského úradu. Tu sa slova ujal prvý muž krupinského magistrátu. Po svojej reči oboznámil vzácnych hostí s históriou nášho mesta, s jeho geografickou polohou, nevyhol sa ani súčasnosti a načrtol čo to aj z blízkej budúcnosti. Potom sa pán veľvyslanec zapísal do pamätnej knihy mesta a následne obdržal z rúk primátora malý vecný dar. Oficiálnu časť zakončili prítomný obligátnym prípitkom, po ktorom sme prestávku využili na krátky rozhovor. Aký je dôvod vašej návštevy nášho mesta a regiónu? En nuestro región, ciudad. El motivo de la visita a la región es... Dôvodom mojej návštevy je spôsob našej politiky so zameraním na naše tradície a prehlbovanie vzťahov s mestami a regiónmi na Slovensku, spoznávať minulosť a históriu. Chcem sa reálne zúčastniť prehlbovania priateľstva medzi našimi krajinami, čo je aj mojou úlohou. Están aquí en Slovakia solo corto tiempo. Ste na Slovensku relatívne krátky čas. Ako sa vám tu páči? Bueno, realmente Eslovaquia la siento como mi segunda patria. Desde que llegué aquí en abril del año pasado. Na Slovensku som od apríla minulého roku ako veľvyslanec Kubánskej republiky. Cítim tu veľkú spolupatričnosť, ľudskosť, tiež cítim priateľský postoj ku kubánskemu ľudu a republike, takže som nadmieru spokojný. V druhej časti si pán veľvyslanec prezrel niektoré pracovné priestory mestského úradu a svoju návštevu zakončil neformálnym rozhovorom v priestoroch malej zasadačky.